Čau, vítam ťa pri tejto naučnej animácii. Dúfam, že sa odtiaľto dozvieš veľmi veľa potrebných informácií o bezpečnosti na internete. Pozorne počúvaj, aby si z toho niečo zapamätal. Je internet naozaj taká dobrá vec? Alebo je to ďalšia zbytočnosť, ktorú k životu nepotrebujeme? Väčšina z nás už od malička používa sociálne siete. Aj keď to tak nevyzerá, ale v takom malom veku je to dosť nebezpečné, pretože sa tam môže objaviť nevhodný obsah. Ale toto není hlavná pointa tohto videa, preto prejdime na to, aké sú nebezpečenstvá, keď sme na sociálnych sieťach. Toto sa netýka len detí, toto sa týka aj dospelých ľudí, ale urobíme to takto. Najskôr vám poviem tie zlé veci, ale aby ste sa nebáli ten internet aj niekedy použiť, to vám poviem tie výhody. Môžeme začať vecou, ktorú určite všetci veľmi dobre poznáte, a to sú vírusy. Čo som zistil je to, že veľmi veľa ľudí, detí si sťahuje aplikácie a hry z rôznych stránok na internete, ale však to vôbec nie je nebezpečné. Preto by sme mali sťahovať len z oficiálnych aplikácií. Ako pri Windowse je Microsoft Store, pri Androide je Google Play a pri iPhone App Store. Ale možno, že niektorí sa pýtate, čo ak ja ten vírus už mám v mobile, ako sa ho zbavím? Dá sa ho zbaviť veľmi jednoducho. Stačí si nainštalovať antivírus a antivírusom si to v podstate aj overíte, či ho tam máte alebo nie. Ale naozaj, toto není sranda. Pri každom sťahovaní nejakej aplikácie buďte obozretní. Ale ak nemáte antivírus, tak to zistíte veľmi jednoducho. Stačí, keď sa vám mobilné zariadenie alebo notebook, počítač seká. To je prvá známka vírusu. Vírus funguje ako v ľudskom tele. Postupne sa rozširuje a dokážete s ním nakaziť ostatné zariadenia. Čokoľvek, čo je pripojené na Wi-Fi, môže to nakaziť. Napríklad, keď máte Wi-Fi bránu, že si otvárate pomocou telefónu a budete mať v tom telefóne vírus, tak môžete dostať vírus dokonca aj do tej brány. Preto by ste mali byť pri sťahovaní aplikácie obozretní. Ešte raz to zopakujem, buďte obozretní. Naozaj nesťahujte aplikácie z hociakých stránok, je to nebezpečné. Teraz prejdeme na ďalšiu nebezpečnú vec, ktorú nájdeme na internete. Áno, hoaxy sú nebezpečná vec, môže sa v nich ukrývať nepravdivá informácia. Dám príklad. Stala sa veľká autonehoda v Nitre. Ale ako zistím, či je to hoax? Zisťuje sa to veľmi ťažko, ale pritom si 75% ľudí na Slovensku myslí, že dokáže rozpoznať hoax, falošné informácie. Hoax nerozoznáte na 100% pravdivej informácie, ale keď pôjdete na inú stránku, kde je napísané to isté, čo na tej predošlej, tak vám to zvýši pravdepodobnosť, že je to pravda od hoaxu. Ale hovorím, zistiť, či je to hoax alebo pravdivá informácia, sa na 100% rozoznať nedá. Ďalšia možnosť ohrozenia je online podvod. Na tento podvod sa nachytá veľmi veľa ľudí a pritom je to tak zbytočné nachytanie sa. Tieto online podvody vznikajú väčšinou na hazardných hrách. Tieto hazardné hry sú není dobrá vec. Ubližuje to ľuďom, okráda ich o peniaze, neoplatí sa to. Lenže toto není jediné okrádanie. Okrádať vás môžu ešte cez stránky webové. To funguje tak, že vás nalákajú na nejakú reklamu, vy si produkt objednáte a nepríde vám nič a stiahne vám to peniaze. V takomto prípade sa obráte na majiteľa firmy, ale väčšina detí hrá hazardné hry, takto prichádzajú o peniaze. Preto nehrajte takéto hry. Nedávajte žiadne peniaze do hier, pretože podvod na vás robia všetky hry, keď do nich nejaké peniaze pošlete. Ak si chcete kúpiť nejakú dobrú hru, to ešte dá sa, ale ak chcete zaplatiť si nejaké peniaze tej hre, to už je podvod. Pretože 90% hier stiahne viac peňazí z vašej karty, ako napíše. Preto to nikdy neposkytujte žiadnym hrám svoje údaje a už vôbec nie z platobnej karty. Veľmi veľa používam slovíčko obozretný. Možno nie každý z vás vie, že slovíčko obozretný znamená opatrný, ostražitý.
Tak, a teraz hackovanie. Čo to je a ako sa ku mne môžu dostať? Hackovanie je veľmi jednoduchá vec. Stačí, ak zistia vašu IP adresu. Hackerov je veľmi veľa, ale ak máte dobré heslo, tak sa vám nič nemusí stať, ani sa nemusíte toho obávať, že sa vám niečo stane. Sú tu prípady, keď si dáte slabé heslo a hacknú vás. Na to si musíte dávať veľký pozor. Väčšinou vás hacknú cez nejakú stránku, ale Google alebo nejaký prehliadač to má ochránené. Vypíše vám skrátka, že táto stránka je nebezpečná. A čo vám vlastne môžu spraviť, keď vás hacknú? Ukradnú vám vaše fotky, videá z telefónu, kontakty z telefónu vám môžu ukradnúť, takisto vám môžu telefón zablokovať. Keď ho vám zablokujú, tak nič iné vám nezostáva, len si kúpiť nový telefón, pretože väčšinou, keď vás zablokujú, tak už ho neodblokujete. A aké silné heslo máte vy? Tu máte graf, na ktorom je znázornené, koľko ľudí používa dlhé heslo a aké heslo používate vy. Nebojte sa, ja vás počujem, že niektorí z vás sa rozprávajú, radšej pozorne počúvajte. Tak a teraz tu máme zneužívanie informácií, ale toto sa väčšinou týka veľkých firiem, ktoré zneužívajú informácie ľudí a tieto informácie získavajú na sociálnych sieťach, ako sú Facebook, Instagram, TikTok a podobne. Či keď nebudete zdieľať informácie na sociálne siete. To znamená, že svoje práve meno, svoje telefónne číslo a podobne. Teraz tu mám to najhoršie, čo môžete na internete nájsť, a to je grooming. Je to najhoršie preto, že sa zneužívajú deti na internete na nevhodný obsah. Pôvodne tento pojem znamenal password phishing, preto phishing, doslova rybárčenie hesiel, označuje činnosť, pri ktorej vlastne lovili hesla. To znamená, že niekto zadal nejaké heslo, napríklad do bankomatu, a nejaký hacker ho z neho dostal, vlastne mal heslo k tej karte. Mohol si zaplatiť všetko, čo chcel, preto to bol, že phishing sa to volalo. Ale teraz sa to zmenilo a kradnú sa osobné údaje detí a zneužívajú sa. Ale toto nebezpečenstvo, čo vám teraz poviem, určite každý pozná. A to je kyberšikana. Toto je najčastejšia šikana, ktorá sa odvíja správania ľudí na sociálnych sieťach. Väčšinou to má na svedomí ten človek, ktorý sa hrá na hrdinu, ale ľudí sa veľa na tom len zabáva a tí, o ktorých sa jedná v tej konverzácii, väčšinou nad tým len mávnu rukou. Kyberšikane väčšinou niekto niekoho uráža v konverzáciách. Tomu sa nedá zabrániť ešte pred vznikom, ale keď začne šikanovanie, tak to viete rýchlo ukončiť. Stačí nahlásiť konverzáciu, v ktorej sa vyskytuje kyberšikana a oni ju už ostránia. Ale musí tam tá kyberšikana naozaj byť. Ale aj keď teba takto šikanujú, niekde sa o tebe niečo píše, čo nechceš, aby tam bolo napísané, neboj sa to niekomu povedať, neboj sa, tým len pomôžeš sebe. Ale toto není jediné šikanovanie. Teraz tu máme šikanovanie zase z iného uhla a je to grooming. Je to najhoršie, čo môžete nájsť na internete, pretože je to označenie detí, ktoré sa zneužívajú. Preto sa deťom na mobilné zariadenia inštaluje rodičovský zámok, na niektoré nevhodné aplikácie alebo na nevhodný obsah pre nich, hlavne blokovanie sociálnych sietí. Preto deti väčšinou môžu hrať len hry. A toto zneužívanie detí nájdete na veľmi veľa stránkach, kde o nich nájdete všetky informácie a dokonca všetky dokumenty. Preto to je to najhoršie šikanovanie. No teraz je tu posledné nebezpečenstvo internetu a to všetci veľmi dobre poznáme a mali by sme sa od toho držať čo najďalej, a to je závislosť. 50% detí a dospelých ľudí je závislých na týchto zariadeniach. Není to zdravé, pretože sa im ničí myseľ, mozog, oči, nemajú veľmi veľa času na chodenie von, zabávať sa s kamarátmi, nemajú čas na učenie sa, non-stop sedia len za počítačom, za tabletom, za telefónom a hrajú hry a hrajú a hrajú a hrajú až hlboko do noci, potom sa im ráno nechce stávať. Je to najviac nebezpečná vec, ktorá sa vám môže stať, pretože veľmi ťažko sa od nej odvyká. Není to len tak, keď ste závislí na nejakom mobilnom zariadení. Veľmi veľa ľudí
je hlboko do noci kvôli týmto zariadeniam hore. Preto by sme ich mali používať maximálne 2 hodiny, potom by sme sa ísť mali na niekoľko hodín vyvetrať von, alebo si od toho dať oddych. Ale iné je, keď si niekto pozrie nejaký film a hrá sa. To je veľmi veľký rozdiel, pretože ten, kto si pozrie, dajme tomu, nejaký veľmi dlhý film 4 hodiny, ten nemusí byť závislý. Ten si skrátka len chcel pozrieť film, ale ten, čo 4 hodiny len hrá jednu hru, tak vtedy je to závislosť. Ale 50% ľudí, ale kebyže mám zobrať len deti, tak to vychádza na 80% detí, ktoré sú závislé na týchto zariadeniach, preto by sme sa mali od nich držať ďalej. A toto není všetko, pretože keď ako ja striháte animácie niekoľko dní za sebou, alebo pracujete celé dni za počítačom, to není závislosť. Toto není závislosť, pretože veľmi veľa ľudí si myslí, že keď ste za počítačom dlho, to znamená automaticky, že ste závislí a neviete sa od toho odtrhnúť, ale hranie hier, na to si dávajte naozaj veľký pozor. Toto by boli všetky nebezpečenstvá, ktoré nájdete na internete. Áno, je ich o mnoho viac tých druhov, ale toto sú tie najzákladnejšie. Alebo viete čo? Poviem vám aj ostatné nebezpečenstva internetu. A tie ostatné sú založené na tomto. Zdravotné ťažkosti spojené s nesprávnym alebo častým využívaním prostriedkov výpočtovej techniky, alebo tu mám zmena hodnôt a životný štýl človeka. To znamená, že sa vám zvýši veľmi váha, keď budete veľa za počítačom a zhorší sa vám váš stav. Preto, keď ste takto dlho za počítačom, tak by ste mali ísť von, vyvetrať sa, prejsť sa, aby neostali v podstate sedieť celý deň len za počítačom. No ale keď už ste závislí na počítačových veciach alebo na mobilných zariadeniach, tak to môže prevršiť až do kyberterorizmu. To znamená silná závislosť na prvkoch informačných technológií. A to už je veľmi zlé. Ak tá závislosť dovrší už takéhoto štádia, tak musíte ísť už odbornému doktorovi, ktorý vám s tým pomôže. No ale teraz tu mám riziká spoločné, ktoré sú len pre jednotlivcov. A to je banková krádež, ktorú sme si už rozprávali, čo to je. Hacking a cracking, to je v podstate to isté. Hoax, to sme si tiež hovorili. Malware, počítačové pirátstvo, počítačové vírusy sme si tiež hovorili, sociálne inžinierstvo, spam a to je všetko. Ak máte nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte. Teraz tu máme počítačovú kriminalitu. To už je trošku odbornejšie a to sú fyzické útoky na zariadenia výpočtovej techniky, krádež fyzických súčastí počítača, krádež spočívajúca v skopírovaní programov alebo údajov, vymazanie alebo pozmenenie dát, manipulácia s údajmi, neoprávnené používanie počítača zamestnancami na vlastnú zárobkovú činnosť a falšovanie dokladov. Toto už boli informácie pre starších ľudí alebo pre vás, keď budete väčší. Tak a teraz vám poviem, čo sa môže stať s hardverom. Hardware je vec, ktorá má nejakú životnosť, takže nemôžete s vecami počítať, že vám budú fungovať do konca života. To znamená, že začnem baterkou pri notebookoch, tabletoch, mobiloch. Tieto baterky by sa mali nabíjať od 80% nižšie, pretože keď ich dáte nad 80, tak sa vám skracuje životnosť baterky, pretože mobil by sa nemal vybíjať pod 30%, lebo vám to môže poškodiť batériu. Ale ono sa to väčšinou robí lebo keď vy máte ten mobil nabitý od 30 do 80%, tak tú nižšiu časť batérie v podstate poriadne nevyužívate. A keď opotrebujete túto časť batérie od 80 do 30%, tak tie zvyšné percentá vám budú stále fungovať. Preto sa to robí od 80 do 30, lebo mobil vám v podstate vydrží o 1/3 dlhšie. Teraz prejdem k možnosti, ktorá sa môže stať každému z nás, a to je explodovanie mobilu alebo tabletu. Baterka sa môže totižto nafúknuť, keď už má nejaký vek a môže explodovať. Keď sa vám nafúkne baterka, tak ju čo najrýchlejšie vyneste von, aby vám nevybuchla vnútri. Pretože keď vybuchne, tak z nej výjdu škodlivé plyny, ktoré není dobre dýchať a môžu vám spôsobiť ťažkosti. A teraz tu mám komponenty počítača napríklad. Tieto komponenty nemajú nekonečnú životnosť. Znamená, že mali by ste si zálohovať všetky data, čo máte, pretože môžete o ne ľahko prísť. Stačí, keď sa vám prehreje hard disk, no a
skončili ste. Už z neho nič nedostanete. O všetko, čo ste tam mali, ste prišli. Preto to by ste mali mať vždy zálohu. Aj keď toto není hlavná priorita tohto videa, ale povedal som vám to, aby ste aspoň trochu vedeli, ako zaobchádzať s týmto zariadením, alebo ako si v podstate pomôcť, uľahčiť zháňanie nových informácií, pretože o tie staré ste prišli. Samozrejme, internet má aj dobré využitie. Túto tému som vám slúbil na koniec videa, aby ste sa nebáli použiť ten internet, keď ho budete potrebovať. Prvá vec, ktorá je dobrá, ktorú nájdeme na tom internete, je vplyv internetu na vzdelávanie. Ďalšia dobrá vec je vplyv internetu na nakupovanie, vplyv internetu na náš životný štýl, vplyv internetu na cestovanie alebo vplyv internetu na hľadanie brigád, prác. Na tieto veci je ten internet dobrý. Alebo keď si skrátka potrebujeme niečo vyhľadať, pomôcť si, tak je to dobré, nemusíme ísť do mesta, do knižnice. Stačí nám si vyhľadať na internete nejakú stránku a tam všetko nájdeme. Takisto, pokiaľ nie ste závislí na tých hrách, tak hry sú veľmi dobrá vec na uvoľnenie, ale není dobré to s nimi preháňať, na to nezabúdajte. Tak a toto bolo všetko z tejto animácie. Dúfam, že sa vám to páčilo, že ste sa niečo naučili. Táto animácia má 2000 snímkov, takže toto by malo byť všetko. Vidíme sa pri ďalšom diele.